OK. Dneska mám prvýkrát aj poznámky k tomu, čo chcem povedať. A zase nápad na toto video skrsol pri tom, ako som jedla, ale už tu nemám žiadne jedlo. Už tu mám len moju vodu s chia semienkami, kde tých semienok asi príliš veľa. Ale to je jedno. Napijem sa. Alebo nie. Každopádne o tom som neprišla hovoriť o mojej vode s chia semienkami. To možno bude ďalšie video, ale na vrchu papiera mám napísané, prečo som nešťastná. Čo je emócia, s ktorou som veľmi si blízka, s ktorou veľmi dobre poznám a ktorú často prežívam a aj v poslednej dobe som ju často prežívala. A v tejto chvíli už nie je taká intenzívna, ale je to niekde tam pod povrchom, nachádza sa to niekde vnútri vo mne. A nejak tak napísala som to, čo mi prvé prišlo na nie sú to úplne, nie sú to fakty, ale je to, čo je pravda pre mňa, takže pre mňa je to pravda. A ako prvé tu mám napísané spojenie s fyzickým alebo materiálnym svetom. Je to okrem iného aj idea, ktorá sa vyskytuje v mnohých náboženstvách a doteraz som asi úplne nechápala až taký, akože rozumela som tomu povrchovo, ale nerozumela som úplne takému tomu hĺbkovému významu, aký to môže mať pre človeka až doteraz. A pre mňa to znamená hlavne to, že hlavne také tie fyzické trváce veci, alebo také, mám tu napísané, treba sa zbaviť pozemských a fyzikálnych slastí. Úplne slasti by som to možno až nenazvala, ale niečo také, proste presne tie veci, čo sa spomínajú vždycky, že je sex, alebo drogy, alkohol a tak ďalej, že sú akože zlé veci. Nehovorím, že sú to zlé veci, ale do istého bodu robia podľa mňa z ľudí otrokov tých vecí. Jednoducho, že keď si to necháte prerásť cez hlavu, alebo necháte si to moc, keď si to, dobre, budem hovoriť v prvej osobe, akože keď sa to nedieje, keď sa moc k tomu nejako mám, alebo je toho priveľa. Ale proste myslím si, že to, že som pripútaná k tomu fyzickému svetu, je ľudské, lebo sme ľudia a proste máme svoje potreby, hej, biologické a tak ďalej, ale kopec týchto vecí uspokojuje, proste dávajú nám len nejaké chvíľkové šťastie a nie je to trvalé šťastie, na ktoré sa môžeme spoľahnúť. A proste zahrnula som do toho napríklad aj nakupovanie, lebo častokrát, keď sa cítim zle, tak ja neviem, idem do sekáča, alebo idem proste do obchodu si kúpiť niečo a mám z tej veci mám strašnú radosť na tú chvíľu, ale potom ma to aj tak prejde. Nie, že by ma prešla tá vec, ale jednoducho to prvotné šťastie netrvá tak dlho. Takisto by som povedala, že je to aj pri pití alkoholu alebo pri fajčení a tak ďalej. Akože u iných ľudí. A čo sa týka fyzickej potreby rozmnožovania sa pri cicavcoch, tak myslím, že my ľudia sme najnáchylnejší k tomu zneužívať túto fyzickú vec a jednoducho stať sa otrokmi tej veci. A proste sme ľudia, je to ľudské a sme v tom veku, kedy proste to naše telo vyžaduje a všetko, ale nie som z toho šťastná. Proste tieto veci ma nerobia šťastnou, tieto veci ma robia nešťastnou, že som od toho závislá a že nie závislá, ale jednoducho, že nejako závisím na tých veciach, že so mnou nejako súvisia. A proste až moc sa tým fyzickým svetom nechávam jednoducho ovplyvňovať. Takisto to súvisí s tým, že veľmi dbám na to, ako vyzerám a veľmi mi na tom záleží. Už asi menej teraz ako predtým, ale vedela som proste stáť
20 minút pred zrkadlom, aby som mala úplne tie dokonalé vlasy, aby som mala proste perfektne spravené tiene, obočie a všetko, aby som jednoducho vyzerala dobre v mojich očiach, lebo to bol jediný spôsob, ako som mohla mať nejakú hodnotu cez môj výzor a cez to, že som vyzerala dobre, tak budem mať aj dobrú hodnotu a proste som mala s tým dlho problém, že som si myslela, že ak nebudem vyzerať dobre, tak jednoducho nebudem mať nejaký význam, že jediné, na čo som na tomto svete, aby som vyzerala dobre. A že moja krása je jediné, čo mám jednoducho a že vlastne proste, neviem, kopec ľudí bolo takých, že bože, aká si pekná. Teraz nechcem to tu akože proste sa tým chváliť, ale ani nič, ale že proste by som mohla ísť robiť modelku a neviem čo všetko. A lichotilo mi to proste, to je to chvíľkové šťastie, kedy mi to lichotí, ale potom som sa nad tým tak zamyslela, bola som, že môj Bože, že čo ak ma tí ľudia vidia len proste cez tú moju fyzickú formu a vlastne to je to, na čom ľuďom najviac záleží, tak musím na to dbať, aby som vyzerala dobre, aby ma jednoducho tí ľudia dobre vnímali. A keď nebudem vyzerať dobre, tak ma nebudú dobre vnímať a nebudem mať žiadnu hodnotu. A toho sa tiež snažím zbaviť, lebo jednoducho to nie je to trvalé šťastie, to práve šťastie. A ďalšie, čo s tým aj tak trochu súvisí, sú očakávania a nároky na seba, ale aj na okolie. Tie očakávania od seba do istej miery môžu byť veľmi pozitívne a pomáhajú človeku v takej disciplíne trochu, alebo že ten človek vie, čo chce robiť, vie, aký chce byť a ašpiruje k tomu nejako, ale keď sú priveľké a keď sú tie nároky na seba samého priveľké, tak jednoducho je to len nezdravá ctižiadostivosť a je to len jednoducho niečo, čo človeka v istých veciach blokuje. A ja som v tomto veľmi sa v tom viem nájsť, že mám vysoké nároky na seba. A potom mám samozrejme aj vysoké očakávania a nároky na ostatných. No nie samozrejme, ale u mňa to ide ruka v ruke. Ale na seba mám ďaleko väčšie nároky ako na druhých. Ale u druhých by som to nenazvala nárokmi, ale skôr tými očakávaniami, že proste si myslím, že to tak bude a čakám, že to tak bude, lebo proste niekto niečo spomenul, tak ja sa teraz na to fixnem a som taká, je to pravda, je to 100% pravda, ten človek to spraví, bude to tak. A potom, keď sa to nestane, tak som proste vyvedená z toho, že prečo sa to nestalo, že ja som sa na to fixla, ja som sa na to spoliehala a teraz tá vec, na ktorú som sa spoliehala, tak nie je. A proste nedá sa na nič tak úplne spoľahnúť, okrem seba. Lebo všetko je menné, všetko je menlivé a všetko proste je ovplyvňované vonkajšími vplyvmi a celým proste chodom okolností a jednoducho, hlavne keď ide u ľudí, tak je to ešte komplikovanejšie, ako keď ide o nejakú, neviem, keď ide o konkrétneho nejakého jednotlivého človeka, tak som to myslela, ako keď ide napríklad o nejakú akciu, alebo tak aj to je akože ovplyvnené ľuďmi a sú v tom ľudia, ale to je na dlhšie. Ale na jedného človeka mať nárok, tak proste treba si uvedomiť, že ten človek má svoj vlastný život, svoje vlastné okolnosti, čo jeho vplyvňujú a to, že proste niekde ja očakávam niečo v mojej hlave, tak to nie je fixná vec, nie je to reálna vec, ktorá existuje. Je to len moje očakávanie, je to len budúcnosť, ktorá je nenaplnená a jednoducho nedá sa fixnúť na niečo, čo neexistuje. A proste tie očakávania súvisia s tým životom v budúcnosti a na prítomnosť človek nemôže mať žiadne očakávania, lebo sa to deje teraz a nestihne mať tie očakávania a preto si myslím, že je potrebné pre mňa, aby som bola šťastná, splynúť s tou prítomnosťou viac a nežiť toľko v tej budúcnosti a v tých očakávaniach, pretože to ma robí nešťastnou. A
prítomnosť ma nemá čím sklamať, lebo nemám čo čakať od nej, lebo viem, aká je teraz v tejto chvíli a môže sa zmeniť každú chvíľu, ale jednoducho na to už nemyslím, keď som teraz tu a teraz. A ďalej, neviem, či to nejako súvisí, strašne mám potrebu prepojiť tie témy, ale nie sú úplne súvislo za sebou napísané, takže len vždycky sa rozmýšľam, že ako to prepojím, pozriem sa na ten papier a nič mi aj tak nenapadne, takže len poviem, ďalej mám napísané a tak to potom vyzerá. Každopádne, ďalej mám napísané, že niekedy vedieť menej je viac. A to nemyslím teraz akože vedomosti nasávať, milujem sa učiť nové veci, milujem sa učiť o nových veciach, počúvať o nových veciach a toto všetko úplne žeriem, ale vedieť, čo sa deje, alebo vedieť také tie menej podstatné veci je niekedy lepšie, keď vieme menej o tých veciach, keď napríklad o nejakej situácii, alebo povedzme, že proste aj o nejakom človeku niekedy. Neviem to úplne tak podať. Neviem, či to viem dobre vysvetliť v tejto chvíli, čo tým chcem povedať. Ale jednoducho, keď viem viac, tak mám viac predmetov, o ktorých môžem premýšľať a tým pádom viac ma tie veci trápia, že čím menej viem, nad menej vecami myslím a menej ma to trápi. A čím viac viem, nad viac vecami myslím a viac ma to trápi. Takže asi niečo také som tým chcela povedať, že niekedy nevedieť veci je dobré pre taký náš osobný pokoj, lebo nemusíme všetko vedieť. Aj keď by sme možno chceli, aj keď by sme možno neviem, chceli, ale v takom tom celkovom väčšom obraze, v takom tom celku nám to nedá šťastie, ale dá nám to len možno viac trápenia. A to ma robí nešťastnou. Trápenie. A trápiť sa nad vecami, o ktorých sa nemusím trápiť. Čo ma neovplyvňujú, alebo jednoducho sa ma netýkajú úplne priamo, ale tým, že ja nad nimi premýšľam, tak ich spájam so sebou a jednoducho už sa ma týkajú, keď o nich viem. Čiže niekedy menej je viac. Mám tu zaujímavé slovné spojenie. Nedemonizovať prítomnosť. To myslím tak, že neidealizovať si minulosť. Chápeme sa. Že nelipnúť na takej dokonalej nostalgii minulosti a toho, čo bolo, a netváriť sa, nepretvarovať si minulosť v našej hlave, takže to bolo lepšie, vtedy to bolo lepšie, keď som bola malá, všetko bolo lepšie jednoducho a proste, minulý rok, ako to bolo super minulý rok, lebo vidím nejaké fotky, keď som vonku s niekým, ale v skutočnosti si spomeniem, že vlastne minulý rok to nebolo až také úplne super, že vlastne bola som ešte vo väčších sračkách, ako som teraz. A proste z nejakého dôvodu, neviem, či to majú tak všetci ľudia, možno áno, ale pravdepodobne áno, keďže existuje niečo ako nostalgia, že z tej minulosti si zachovávame tie krásne veci, tie dokonalé idylky a tie chvíle, čo nás naplňali radosťou, a z tej prítomnosti alebo o nedávnej minulosti si vezmeme len tie škaredé, hrozné veci a tie depresívne a dáme ich takto vedľa seba a porovnávame ich, ako keby to bola celá realita, ale v skutočnosti je to len nejaká naša spomienka, nejaké naše úplne náhodné spomienky, čo nemajú prečo byť porovnávané vedľa seba. A potom si povieme, že bože, ako je proste teraz zle a ako bolo vtedy dobre. A to je globálny problém so všetkými vecami, čo sa týkajú minulosti a prítomnosti, ako aj keď rodičia povedia, za našich mladých čias to bolo také dobré, to nebolo ako teraz, ale oni tiež si berú len tie pozitíva z minulosti a len tie negatíva z prítomnosti a tie porovnávajú. Kdežto by sa mali porovnávať súčasné pozitíva z minulosti. Kdežto by sa mali porovnávať súčasné pozitíva a minulé pozitíva a súčasné negatíva a minulé negatíva a nie proste opaky, lebo asi
prečo by sa také veci mali porovnávať, keď spolu nesúvisia. A preto aj v tej prítomnosti treba nachádzať tie pozitívne veci. Alebo prínosné. Nie vždy všetko vyzerá pozitívne na prvý pohľad. Zomrie ti psík. Tak jasne, že teraz to nie je pozitívna situácia. Jasne, že to je to, okolo čoho sa celá moja myseľ teraz točí, že mi zomrel psík. A že to nie je vôbec ničím pozitívne. A ten psík pred rokom nebol mŕtvý. A vtedy to bolo pozitívne. Ale ono to vždy niečo prinesie. Dobrú noc. Vychovateľke. No, aj keď teraz som použila veľmi zvláštny príklad, bolo to prvé, čo mi napadlo, nechcela som zachádzať do osobnejších vecí, ale vždy tie negatíva niečo prinesú a vždy sa z toho dá tá pozitivita nejako vyťažiť. Že jednoducho všetko zlé je na niečo dobré, ako sa hovorí. A proste myslieť len na tie negatívne veci ma robí nešťastnou. A jasné, že bude. A treba myslieť na tie pozitívne veci, a nie na tie negatívne. Toto je zatiaľ všetko, čo mám k tomuto. Určite by som našla kopec ďalších vecí, čo ma robia nešťastnou. Nie konkrétne, ale skôr takéto globálnejšie témy, lebo keby som mala do detailu vypisovať všetko, čo ma robí nešťastnou a analyzovať to tu, tak asi by to bolo 3 hodiny dlhé video a nenahralo sa mi ani 20-minútové video. Takže a navyše by som asi sa začala opakovať a začala by som špirálovať do neorganizovaného oversharovania. A zatiaľ nemám v tejto chvíli vyvinutý dar reči na to, aby som to spojila do súvislého bodu, do súvislého textu, do súvislej reči. Ja už neviem. Mám pocit, že v poslednej dobe strašne neviem rozprávať a formulovať myšlienky. Ale nejdem sa nad tým trápiť. A idem sa sústreďovať na to, aby som ich vedela formulovať a nejdem sa tým trápiť, aby som nebola nešťastná.